Dobrý deň, prajem. Dovoľte mi, milí kavepečkári, aby som sa predstavil. Moje meno je Marian Mikulišin. Žijem na tomto sídlisku viac ako 30 rokov. Som ženatý, mám dve dospelé dcery. Niektorých možno poznáte, možno niektorí poznáte aj mňa. Keď som sa pred 4 rokmi uchádzal o vašu podporu ako poslanec miestneho zastupiteľstva, dostal som od niektorých vašu podporu, za ktorú sa chcem veľmi pekne poďakovať. Preto by som bol veľmi rád, ak by som sa mohol uchádzať znovu o vašu podporu, ale tentokrát už ako poslanec mestského zastupiteľstva a zároveň aj poslanec Košického samosprávneho kraja. Venujem sa podnikaniu, som majiteľ autoškoly, mám školiace stredisko a zároveň mojim motom je cieľavedomosť, slušnosť a odvaha. Mojím cieľom je pokračovať v práci, ktorú sme začali v našom krásnom sídlisku KVP a svoje skúsenosti počas 4 rokov v komunálnej politike by som chcel zužitkovať aj ako poslanec mestského zastupiteľstva a zároveň ako aj poslanec Košického samosprávneho kraja. Dlhodobo sa venujem v odbore dopravy, preto aj mojim takým cieľom by bolo zlepšiť, či už to je dopravná infraštruktúra a samozrejme snažiť sa, aby mesto uvoľňovalo viac peňazí, pokiaľ to bude možné, aj nášmu krásnemu sídlisku, ktoré by sme dokázali ešte v takomto tempe zbeľaďovať, aby naši spoluobčania boli spokojní, aby boli hrdí na naše krásne sídlisko, tak hrdí, ako som aj ja. Volám sa Marian Mikulišin a ak mi chcete dať svoj hlas, tak som na kandidátke s číslom 15.